Tak, toto je trochu komplikovanější případ. Ano, já vím, ale musí se učit aj na takých. Však? Okej. Tak, blíží se termín pôrodu. A dieťatko je stále otočené chrbtom dolu. A jasné, můžeme spravit sekciu, ale v tomto případě by bylo nejlepší, keby išlo o prírodzený pôrod. Ano, já chcem rodit normálně, ale mohli byste, prosím vás. Já vím, že chcete, a proto se teraz pokusíme urobiť taký špeciálny manéver, pri ktorom sa pokúsim dieťatko otočiť priamo v pacientke, teda vo vás. Ja viem, ja to poznám, ja som o tom čítala, ale keby ste mohli... Poďte, skúsime to. Nie. Dobre, ja budem úprimný, OK? Mne tiež nie je veľmi príjemné, že tu všetci stoja, naozaj nie, ale na ich obranu aj my sme sa tieto veci museli niekde naučiť. Dobre, ale prečo sa to musia učiť práve na mne? Pani Onášová, toto keby, že si povie každý pacient, viete? No ale každému idete otáčať dieťatko, kým je ešte v bruchu? Ale nie, to nie. Skúsme to. Iba to vyskúšame, v kúve pohode, uvidíte. Prosím, lebo viete, oni obyčajných pôrodov uvidia milión, ale ide o to, aby sa stretli aj s takými špecifickými a komplikovanejšími medicínskymi riešeniami. Tak, pri tomto manévre je asi 50% šanca, že sa to podarí. OK? Od vás potrebujem, aby ste boli v pokoji, dobre? A dýchajte zhlboka. Nádych, výdych, dobre? Nádych, výdych. Ja teraz dám všade na vaše brucho gel. Tak, potrebujeme ho mať všade. Aj v rukách. A ideme na to, dobre? Najprv si nájdem polohu presnú dieťatka a hlavu. Ramená budem tlačiť, dobre? Dýchajte. Zhlboka nádych, výdych. Tlačím. Dýchajte. A, dobre, nevšímajte si ho. Dobre, teraz dýchajte. Pokojne dýchajte. Pozor. Dýchajte. Tlačím, dobre? Tak. A. Hani? No, všetko v poriadku? Áno, Hani, poď sem, prosím ťa. Poď sem. Snažím sa otočiť dieťatko v bruchu pacientky, lebo ona nie je vhodný adept na sekciu. A dieťatko je otočené chrbtom dole. Rozumiem. Takže... Môžem? Poď, vyskúšaj. Púšťam, dobre? Dýchajte ďalej. Nebojte sa. Môžem. Áno, ale mohli by ste ich, prosím vás, poslať preč. Je mi to nepríjemné, keď sa pozerajú... Ja vám absolútne rozumiem, absolútne rozumiem. Ale oni sú vydesenejší než vy, verte mi. Viete, každý sme si prešli tým odmietaním a je to príšerný pocit. Áno, príšernejšie, ako keď vám štyria mladí ľudia v rúžovom pozerajú rovno medzi nohy. To neviem, ale... Prosím, nechajte ich tu. Oni sa na takých pacientoch ako vy naučia zachraňovať životy. Nevšímajte si ich. Na seba sa sústreďte, dobre? A dýchajte so mnou. Komunikácia s pacientom, áno? Učte sa od doktorky Turčanovej, radšej od nej ako odo mňa. Nádych. Výdych. Nádych. Ešte nádych. Výdych. Cítite to? Áno? Dých. Som. To. A púšťam ho. Ani, to sa to podarilo. Podarilo sa. Dámy a páni, tak sa to robí. Hej. Zvládli ste to výborné. Teraz už by ste ich mohli poslať preč. No, choďte von, choďte už. Stačilo. Ani, ďakujem. A ty sa nad sebou zamyslí, ani tam krv nebola.